Do nášho štúdia prijal pozvanie majiteľ a tvorca konceptu Starej tržnice v Banskej Bystrici Vladimír Kováč. Ahoj. Ahoj, dobrý deň priatelia, ďakujem za pozvanie. Stará tržnica sa teší obrovskému záujmu zo strany Banskobystričanov a objavuje sa čoraz viac aj na fotkách spokojných návštevníkov mesta. Tak prezrať na začiatok, kde si nabral inšpiráciu spraviť niečo takéto práve u nás v Banskej Bystrici? Myslím si, že inšpiráciu som získal hlavne v zahraničí po mojich cestách, keďže som celý život cestoval a potom som aj študoval v zahraničí dosť dlho. Tak to bolo prierez, určite francúzska, španielska, talianska, čo ma najviac inšpiroval v tomto koncepte, pretože oni tam tak žijú a majú veľa takýchto miest s uvoľnenou atmosférou. A more nechýba u nás? More chýba asi každému u nás, áno. A ako to teda celé začalo, keď si povedal, že OK, je čas to zrealizovať, tak aké boli prvé kroky? Ako si s tým začínal? Prvé kroky boli také, že som najprv musel presvedčiť rodinu o tom, že sa tam niečo takéto môže diať. A konkrétne môjho otca s mamou. Otec to niekedy prepísal na mamu, čiže polovicu sme vlastnili a polovicu tam boli nejakí iní partneri. No a začal som diskutovať o tom doma, že takéto niečo si viem predstaviť, potom som ich tam aj zobral, myslím, že sme boli v Barcelone spolu, aby to videli. A po nejakom čase tomu začali teda akože chápať alebo dávať šancu a som začal otvárať tú tému hlbšie a hlbšie. Prvý krok bol, že som si povedal, že idem robiť na odkúpení toho zvyšku a zároveň som otvoril štúdiu s pôvodným architektom tržnice spred 30 rokov, pánom Teplánom. A po štúdii som už začal robiť taký ústny marketing, dosť dlho predtým, ako sa to vôbec začalo celé prerábať, že takéto niečo chystám po celej Bystrici, dokonca aj v Bratislave. Si pamätám, že koho som stretol, tak som mu vravel takým nadšencom gastronómie a kultúry, že niečo takéto chystám a pripravoval som si tú pôdu, vieš, niekoľko rokov. A tí ľudia sa mi potom začali ozývať spätne, že mám takéhoto človeka, ja by som to chcel robiť a vieš to predstaviť, že by to bolo so mnou. Čiže sa mi to začalo tak v priebehu rokov tak kreovať samo potom spájať. Bo som tam potreboval strašne veľa ľudí dostať, aby to fungovalo, vieš, tá synergia celého toho konceptu. Koľko rokov trvalo, kým si sa dostal k budovaniu niečoho, že už sa tam niečo začalo tvoriť z tých tvojich nápadov? Myslím si, že 4-5 rokov. V dnešnej dobe je naozaj ťažké sa na niečo sústrediť a dlhodobo vytrvať. Možno, že keď hneď nevidíš ten výsledok, naozaj tomu veriť. A toto je projekt naozaj že veľký, ktorý trval mnoho rokov. Tak čo ťa tak motivovalo, že si povedal, že proste musíš to dotiahnuť do konca? Kde si bral motiváciu? Asi v sebe. Že už som sa tak naučil, že keď raz niečo začnem, tak to chcem skončiť. Pokiaľ v tom vidím zmysel. Že pokiaľ mi to dáva zmysel a ide to nejakým smerom, nezáleží na tom, že to ide pomaly, tak viem, že sa tam dostanem. Možno, že ale to je práve to, prečo je to také úspešné, pretože to vzniklo v tvojej hlave a chvíľku to trvalo na to tých ľudí presvedčiť, ale v zásade prišiel si s niečím novým teda. Áno, prišiel som s niečím novým, vytrvali sme a môžem povedať, že to robíme zo srdca, všetci. A hlavne som sa snažil nájsť takých ľudí, ktorí to robia zo srdca a vedia to, čo robia. Vedia to robiť. Poďme teda pokročiť trošku ďalej. Stará tržnica už existuje. Bol tento projekt od začiatku úspešný, alebo sa to zo začiatku rozbiehalo pomalšie? Myslím si, že hneď prvý týždeň, ako sme urobili prvé podujatie Piknikovice, tak sme mali obrovský úspech. Čiže až neočakávaný. A pokračovalo to takto aj pri ďalších akciách, alebo tam nastal nejaký útlm možno, alebo ste proste išli? Nie, rastlo to z týždňa na týždeň. My sme v podstate ani neplánovali robiť a ľudia sa to vypýtali sami a vraveli nám, že prosím vás, pokračujte budúci týždeň, že ja nemám kde chodiť, že ja sem chcem prísť. A v stredu sme nevedeli často, že čo robíme v piatok, že bolo to vytvorené ten prvý rok úplne na kolene. No dnes už teda môžeme povedať, že tento projekt sa teší naozaj že obrovskej popularite a prečo sa to podľa teba tak uchytilo? Myslím si, že ten nápad bol dobrý, že som to zahral na tú synergiu a na tú komunitu ľudí, ktorí sa podporujú jednak medzi sebou v rámci tržnice ako podnikatelia, všetky tie prevádzky, ktoré tam sú, a na to dávam dôraz. A jednak si myslím, že sme priniesli ľuďom niečo, čo tu ešte nebolo. Že my nevytvárame konkurenciu ani námestiu napríklad, my sme úplne niečo iné, čo tu chýbalo. Preto si myslím, že máme taký úspech. Akú spätnú väzbu dostávaš od Banskobystričanov a možno aj od návštevníkov mesta? Drvivá väčšina, povedal by som, že 99% je veľmi pozitívnych komentárov s tým, aby sme to robili ďalej, že sú radi, že to vôbec je
a pýtajú sa, čo bude ďalej. Pýtajú sa dokonca, že či môžu nejako prispieť sami, dobrovoľnícky, čo sa mi strašne páči. A samozrejme, že sú aj nejaké komenty, ktoré majú výhrady a tie si vždycky zoberieme k srdcu a buď sa im venujeme, alebo sú to komenty, ktoré absolútne púšťam preč. Už sa ti stalo, že niekto ti naozaj vnúkol taký dobrý nápad, že ste ho potom následne aj zrealizovali? Myslím si, že áno, ale neboli to nápady, o ktorých som predtým nerozmýšľal, že by som ich tam robil. Boli to napríklad aj, že správame tancovačku. Jasne, správame tancovačku, pretože som nad tým predtým premýšľal. Ale prišli s tým ľudia akože z tej komunity už, ktorí videli, čo sa tam deje a napadlo ich, že prečo nespravíme tango napríklad, hej. Salsu, bačatu a tak ďalej. Vedel by si nám priblížiť alebo zhrnúť, že čo všetko sa tam už udialo, ako to celé funguje pre niekoho napríklad, kto tam ešte nebol? Dobre, myslím si, že tržnicu treba chápať ako 3 rôzne nejaké dimenzie a celky, ktorý každý funguje individuálne a jednak tvoria celý ten celok tržnice. A to je povedzme ten spodok a prevádzky, kde máme gastro a máme obchodíky, kde si môžeš nakúpiť kvalitné potraviny. Počkaj, preruším ťa. Tie prevádzky, keď sa ti niekto ozve, automaticky ho príjmeš, alebo aj tak rozmýšľaš, či sa to hodí do toho nápadu, ktorý tam tvoríš? Veľmi rozmýšľam a veľmi to preciťujem, stretnem sa s tým človekom a veľa ľudí sme museli nejako povedať, že nemôžeme ich prijať, pretože nám buď nesedeli do toho konceptu ako podnikanie, alebo ako ľudia. A rok a pol som mal radšej prázdnu prevádzku, než aby som tam pustil niečo, čo tam nemá byť. Pretože by sa to celé pokazilo. Dobre, čiže to je tá spodná časť a hovoril si, že ešte 2 ďalšie. To je tá spodná, taká dynamickejšia časť, čo dosť pripomína v Taliansku napríklad. Hej, chodia ti tam auta a je tam taký ruch. A potom, keď chceš mať ten kľud, tak si môžeš zobrať nejakú kavičku z dola alebo jedlo a môžeš ísť na tú vrchnú terasu, kde máme alej stromov a tam je kľud. A krásne je to v tom, že tam bezpečie, napríklad všimli sme si, že tam radi chodia rodiny s deťmi, pretože všade, kde sa pozrieš, tak to dieťatko vidíš. A tam máme farmárov, ktorých chceme podporovať a od začiatku sme ich chceli podporovať a aj kvôli tomu začala tržnica. Momentálne sme aj vstúpili do organizácie Slow Food medzinárodnej, ktorá certifikuje farmárov a dáva si pozor na to, aby boli organicky pestované potraviny. Takže toto je to, čo chceme rozvíjať naďalej. A ďalšia tá sféra je to, že tam robíme gastro s nejakou kultúrou. Hej, koncerty, pikniky, tancovačky a tak ďalej. A toto všetko spolu hrá. Poďme si to rozobrať na drobné. A hovoril si teda o tých zeleninároch a ovocinároch, takže akí dôležití boli pre teba? Vedel si od začiatku, že oni tam jednoducho zostanú a že tam musia byť? Áno, bol to taký základný pilier tej tržnice, ináč by som to nemohol by som to nazývať ani tržnica, vieš. A darí sa im aj dnes? Darí sa im aj dnes a čo som počul, tak sa im darí viac. No a teda spomínal si, že sa tam dá sadnúť, oddychnúť si, ale toto najmä žije večer, že? Takže aké všetky podujatia sa tam už uskutočnili, keby si nejaké konkrétnejšie mohol povedať? A že ktoré sú pre rodiny s deťmi, ktoré sú povedzme pre starších, pre dospelých? Už sme si všimli tento rok ináč, že to žije aj cez deň a tí ľudia si tam chodia sadkať akože aj na raňajky, aj cez obed, čo ma veľmi teší. A večer tvoríme podujatia skrz tržnicu kvôli tomu, aby sme podporili ten ruch ľudí na tržnici, aby ožila tá tržnica, aby ožili aj tie spodné prevádzky a tvoríme tam obrovský prierez akcií, na ktoré si môžeš iba pomyslieť od tancovačky cez farmárske trhy, piknikovice, klasické koncerty, edukatívne podujatia pre deti, Bolšákovice, bude tam Swap Market, budú tam rôzne festivaly a tak ďalej. Ktorá bola zatiaľ úplne najpopulárnejšia akcia jedna? Jednoznačne piknikovica. Tá išla najviac. To je už legendárna akcia, myslím si, Bystrici. Už sme si niečo povedali o tom, čo to Stará tržnica je, ako celý tento projekt vznikol a teraz sa poďme pozrieť na to, čo sa s ním ide v budúcnosti diať. Takže povedz, aké máš plány s týmto projektom do budúcna? Chystáš nejaké vylepšenia, alebo si už na 100% svoju pôvodnú predstavu naplnil? Pôvodná predstava ešte určite nie je naplnená a keďže máme zabehnutý projekt, dá sa povedať, ktorý ide, tak teraz už nasledujú iba také dekoračné, povedal by som nejaké také finálne kroky, ktoré som si vysníval a chceli by sme ozvláštniť na meste Štefana Mojzesa. A to tým, že by sme zavesili konštrukciu určitých lán
a na nej by boli svetielka a iná ďalšia dekorácia, buď to budú dážniky, alebo to budú šarkany a tak ďalej. Ešte to nemáme špecifikované, ale momentálne robíme na tomto. A druhý a hlavný, ktorý pokladám ja za finálny, bude prestrešenie celého vrchu starej tržnice ľahkou konštrukciou, aby sme dosiahli naozaj ten efekt tržnice, ktorú si zaslúži takáto stará tržnica v krajskom meste. A to prestrešenie znamená aj prestrešenie nad tými stolíkmi a stoličkami, alebo iba v tej časti, kde sú prevádzky? Iba v tej časti, kde sú prevádzky, to je v podstate iba náš pozemok, takže sa môžeme dotýkať iba jeho a aj keby to tak nebolo, tak určite nebudem pokračovať v tom prestrešení ďalej, lebo to nemá zmysel. No a máš v pláne tento priestor možno ešte rozšíriť do ďalších ulic mesta alebo posunúť tie hranice toho, čo znamená stará tržnica ešte o kúsok ďalej? Nie, myslím si, že v Bystrici stačí jedna stará tržnica, aspoň teda za mňa s týmto konceptom by som v Bystrici už nejako neoperoval, ale dostali sme ponuku z iného mesta, aby sme to urobili tam. Tak môžeš prezradiť, či už sa ti niečo črtá v hlave, že možno by si sa pozrel aj za hranice nášho regiónu. Pozrel by som sa určite za hranice nášho regiónu, ale určite nie ako investor, iba ako konzultant. Som Bystričan a chcem tu zostať a myslím si, že by to nefungovalo bezo mňa, kedy som sa začal venovať akože takémuto niečomu ako franšíze. Nikdy to nemala byť franšíza, ani to nebude. Myslíš si, že keď sa niečo začne brať ako franšíza, že to možno trošku stratí osobnosť alebo srdce? Väčšinou to tak býva. Ako sa ti spolupracovalo s mestom, keď si tvoril tento projekt? Bolo ti nápomocné a všeobecne aké vzťahy máš s mestom dnes? Mesto mi bolo určite nápomocné a dali tomu šancu, čo si cením, že sme mali otvorené dvere a dneska vidia, že spravili dobre, pretože sa aj oni tešia, že sme oživili takúto schátranú budovu v podstate, ktorá vyzerala ako čínsky obchod. A tie vzťahy naďalej pretrvávajú veľmi dobré, si myslím, či už s mestom ako takým, alebo s oddelením kultúry, s ktorým často spolupracujeme. Idú ti možno oni aj sem tam naproti, že ti ponúknú nejakú pomocnú ruku, alebo prídu oni s nejakým nápadom, že či by si to nechcel realizovať na starej tržnici? Určite áno, spolupracujeme spolu veľa podujatí aj pod ich záštitou. No a čo teda hovoríš na Banskú Bystricu, čo máš na nej najradšej? Prečo je to miesto, kde mala vzniknúť stará tržnica? Na Banskej Bystrici mám najradšej to, že som sa tu narodil a mám tu rodinu a kamarátov, takže som sa nevedel predstaviť naozaj. A to, že tu je stará tržnica, bolo iba tým, že som chcel, aby sme tu mali miesto, ktoré si budú môcť užiť aj moje deti. Tiež máš pocit, že vďaka takýmto vizionárom, ako ty, toto mesto naozaj pomaličky ožíva, že keď si niekto povie, že jednoducho nechce zatratiť toto mesto a vytvoriť tu niečo veľké, že naozaj tá Bystrica sa ako posúva väčšími a väčšími krokmi k miestu, ktoré má svoje srdce, ktoré je niečím unikátne? Určite áno, stretávam sa a vidím, že je tu strašne veľa šikovných, kreatívnych ľudí, len im treba dať šancu a treba dať priestor a nezväzovať im ruky. Určite si teraz motivoval nejedného vizionára, aby si splnil svoj sen, tak ako začať, keď plánuješ niečo takéto veľké a nemáš s tým vôbec že žiadne skúsenosti? No je to podľa mňa celkom jednoduché, keď už raz máš úspech, tak už potom ti to príde veľmi ľahké to zopakovať, ale aj ten prvý úspech je v podstate ľahký, ak si veríš, ak si to vieš predstaviť, že ako to má byť vo finálnej podobe a potom už ideš v podstate krokmi späť, až kým neprídeš k tomu, čo máš urobiť prvé. Tak to bol majiteľ a tvorca konceptu Starej tržnice Vladimír Kováč. Vladko, ďakujem ti veľmi pekne, že si nás prišiel do BBFM rádia pozrieť. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.